Priatelia, pred 4 ľuďmi som ešte nevystupoval. To je prvýkrát, keď vystupujem pred 4 ľuďmi. Cítila som sa za neho v strese. Teba som videl, sa mi zdá, že na Titaniku. Áno? Kde si to ty? Hej. To je, ty kakos. Kde si bol na Titaniku? Ty kakos. Uznaj, že robiť stand-up pre 4 ľudí. Ja rozumiem každé publikum a rozumiem aj vás, ale ja musím vedieť aj na vás. To je akože hardko. Takže musí to mať naozaj ťažké, nezavidím mu. Ja som asi najtvrdší stand-upový komik, no zakázali na dvoch motozrazoch, že som vulgárny, myslím, že to je asi tak najviac, ne, že čo dosiahneš v temnom svete. Tak som zvedavý, čo to bude. No poď Fužo, poď ukáž, čo je v tebe, proste zatiaľ sme to nič nevideli. Ja moc takto nerobím detské oslavy, alebo tak neviem prečo. Fučo spustil a ja som si uvedomil, že toto nie je moja šálka kávy. Ale dokonca ináč aj spievam, tancujem, bačo, točím film. Tak nám zaspievaj, zatancuj. Hej, za ten spev som skoro dostal 8 rokov ináč, ale neviem, že či je toto vhodné zaspievať. Tento typ humoru mi naozaj nesedí. Mne sa program náhodou páčil, ja som asi viac drsná ako niektorí chlapi. A išli sme do Lučenca, to je taká cesta, že keď poviete, že idem do Lučenca, mňa objíma vždycky babka, ja keby som išiel na cestu, z ktorej sa v živote nevrátim, hej. Si sadol do toho auto, po 5 minútach mi hovorí Jerry, že niekto je zle zavretý. On je podľa mňa Černák, je zle zavretý, hej. Ja sa bavím aj na svojom spolusediacom, ktorý sa vlastne nebaví. Mal to ťažké aj Milan, mal to ťažké aj Fučo. Ja som vystupoval aj s kapelou, že sa to bolo, že Peter Beach projekt. Už som asi vystupovať nebudu, lebo tam som takto začal, vieš, že čau, ty si Peter a ty Beach. Ne, oni sa hneď na to urazili. Vieš. Ale je to možné v dnešnej dobe. Áno, tak som to chcel zachrániť, že Peter Beach, tak som to chcel zachrániť, že počúvaj, hovorí sa, že z hov... nespravíš Beach, ale Peter si urobil projekt. No, z mojej strany mu to išlo. Pozor, rokový štramák, Jožoráš. Že rokový šramák, Jožoráš. Ja som sa bavil akože dosť. No tie vtipy boli, myslím si, že nevhodné, nemiestne. Keď sa človek od toho odosobní, tak je to super smiešné. Nebolo to pre mňa. No ale snáď si to neberi osobne. Bavíme sa čisto o jeho humore. Fučo, ďakujem ťa, ja veľmi pekne, ahoj. Pekný večer. Ďakujeme. Ono to bolo vtipné, až to hraničilo s tým trapasom.